Veľtrh nábytok a bývanie každoročne prezentuje najnovšie trendy v bývaní a zariadení bytov a domov. Organizátori veľtrhu myslia samozrejme aj na bezpečnosť, a to nielen počas výstavy, ale aj z hľadiska ponuky k bezpečnému bývaniu. Bezpečnosť našich návštevníkov aj vystavovateľov samozrejme na prvom mieste, ale aj vystavované exponáty podliehajú nejakým podmienkam bezpečnosti a návštevníci sú zvyknutí, že sa tu zoznámia s exponátmi a produktami, ktoré spĺňajú všetky požiadavky bezpečného bývania. Či už sú to protišmíkové hrany, či už sú to nehorlavé závesy, ostré alebo neostré hrany stolov, nábytku vystaveného alebo bezpečnostné dvere, ktoré sa používajú v domácnostiach. Čiže toto všetko návštevníka samozrejme zaujíma. Návštevník, ktorý prichádza, je v celku vzdelaný, by som povedala, a vie, čo chce. Jednou z veľkých výhod výstavy je osobný kontakt návštevníka s vystavujúcim. Komunikácia na veľtrhu, by som povedala, je jedinečná a žiadne iné médium nemôže nahradiť veľtrh. Tak určite je to otázka toho priameho kontaktu, ktorý na výstave má možnosť ten budúci užívateľ, či už domu, bytu alebo nábytku, zažiť. Samozrejme, veľtrhy sú práve týmto jedinečné, že nielen face to face sa stretne s výrobcom, s nejakým predajcom, ale výrobok ako taký si môže ohmatať, vyskúšať a tieto predmety, ktoré spĺňajú požiadavky bezpečného bývania, sú mnohokrát vystavené aj v expozícii, ktorá je pod názvom Bývajme bezpečne a vlastne tam sa s tým môže stretnúť, opýtať sa, informovať a dosiahne aj samozrejme nejaké nové nápady, ktoré potom môže uplatniť v svojom zariaďovaní. Občianske združenie Bývajme bezpečne sa na veľtrhu v Nitre zúčastní opäť aj tento rok. V posledných rokoch to, čo má veľmi dobrú odozvu medzi ľuďmi, to je priamy kontakt s ľuďmi, ktorý nie vždy je možný prostredníctvom televízie. Čiže preto chodíme aj na výstavy nábytkové, alebo ktoré súvisia s bývaním, kde dokážu ľudia priamo s nami komunikovať, kde sme na stánku, máme tam vystavené exempláre, exponáty rôzne, ktoré súvisia s bezpečným bývaním, ako sú dvere, okná, zámky, rôzne iné veci. Ľudia si to vedia tam ohmatať, ľudia si to vedia tam vyskúšať, priamo sa vedia spýtať kompetentného človeka, odborníka, ktorý im z nadhľadu vie zodpovedať na ich otázky. Čiže v prvom rade je to stánok edukatívny, vzdelávací, kde ľudia rozpoznajú, čo je dôležité pri jednotlivých výrobkoch sledovať tak, aby boli bezpečné. Takže ja pevne verím, že aj tento rok ľudia využijú túto jedinečnú šancu, neostanú obrazne povedané pred dverami, ale prídu na výstavu nábytok a bývanie, využijú túto šancu a získajú všetky informácie, ktoré ich zaujímajú ohľadom ich bezpečného bývania. Odozva na účasť občianskeho združenia Bývajme bezpečne je veľmi pozitívna. Je to presne to, čo tu predtým chýbalo na výstavách. Návštevníci sa môžu veľa dozvedieť, pýtajú sa. Je to veľmi aktívny stánok, živý. Prečo sa stavebná sporiteľňa rozhodla spolupracovať s občianskym združením Bývajme bezpečne a poskytovať cenné rady prostredníctvom televízneho seriálu? Áno, my samozrejme spolupracujeme jednak so združením Bývajme bezpečne, spolupracujeme s mnohými odbornými inštitúciami, či už je to stavebná fakulta, či už je to fakulta architektúry, alebo iné odborné ústavy, technický skúšobný ústav. Čiže my ponúkame v podstate našim klientom určitú nadstavbu, nielen samotné financovanie, ale naozaj aj odborné informácie od zateplovania počnúc, ktorým by som teda začal, pretože to naozaj dnes je veľkým hitom a pre mnohé rodiny bývajúce v bytoch spred 20-30 rokov takmer nevyhnutnosťou, a nielen v bytoch, ale aj v rodinných domoch, až teda naozaj po tie interiérové doplnky, ktoré reálne sú na tých výstavách ohmatateľné, odskúšateľné, overiteľné, odkonzultovateľné, či je to naozaj chceme robiť, robíme to už roky a veľmi sme radi, že existujú takéto veľtrhy výstavy, kde sa to dá viac menej v osobnom kontakte tomu klientovi predstaviť a informovať ho.
Len pre pripomenutie, výstava Nábytok a bývanie je od 5. do 10. marca. Čiže tie odozvy zo strany návštevníkov boli veľmi dobré, sú pozitívne. Ja myslím, že viacerí z návštevníkov výstavy už nás budú aj očakávať, že znova aj tento rok sa zúčastníme, takže nemôžeme ich sklamať.